Teraz sú slabí. Je ich 79, je to zložené z troch strán, desiatich frakcií, že proste tamto sa za chvíľku bude utekať. Viete, že ako to dávalo logiku, že predseda parlamentu stojí vedľa pani Sákovej pri ohlasovaní stupidného riešenia, šialeného riešenia, to si Brunej nedovolí, to si Norsko nedovolí. Slovensko chudobné si to dovolí. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hosťom je poslanec za SaS-ku, pán Alojz Hlina. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Hlina, vy ste sa do politiky dostali rôznymi extravagantnými kúskami. Tak je čas niečo z toho oprašiť, nejaké murovačky, tanky. Chystáte niečo podobné? Viete čo, dvakrát do tej istej rieky nestúpiš, takže je, musí to byť tvorivé, lebo pokiaľ to nie je tvorivé, vie to byť trapné, hej, takže nemá zmysel nič opakovať. Som o niečo starší, ale áno, ten tvorivý prvok v tom politickom marketingu alebo v tej vizualizácii politických problémov ma vždycky lákal a nevylučujem, že niečo ešte bude stáť za to, aby sa to zvizualizovalo tvorivo. Je dneska čas odomknúť tú tvorivosť? Je tá situácia skutočne tak vážna? Viete, čo je zlé? Akože tí, ktorí vedia, vedia, hudba tancuje, to je ten Titanic, ako keby, že viete, že hrajú poctivo tí hudobníci a pri tom podpalubie už je plné vody. Takže ja som zvedavý, že kedy to kto prizná. Hej? Akože ja keď vidím toho sklesnutého ministra financie, jak tam sedí, on vie, že je zlé, ale stále hrajú tú hru, že tvárme sa, že sa nič nedieje. Takže čo je akože taktika? Ukázať ľuďom, že teda máme peniaze, našli sme peniaze a popri tom riešiť tieto veci týkajúce sa trestných stíhaní a podobne. Áno, taktika je upratať. Viete, oni si vytvorili taký dojem, že porozhadzovali, porozdávali, aby bol teda relatívne kľud a oni potrebujú teraz skrečovať tie procesy, ktoré môžu vyústiť trestným stíhaním. Viete, a presne toto teraz potrebujú urobiť. Vy keď niektorý ten úkon neurobíte, ktorý je neopakovateľný v danom čase a priestore, tým sa mári vyšetrovaň. Napresne oni na toto hrajú. Hej. Čiže oni potrebujú zrušiť to, čo sa rozbehlo. A im je úplne jedno, či to bude stať miliardu, dve, tri, im je to úplne jedno, potrebujú to uťať. Nechcú utekať do Venezuely. Viete, to je, lebo Venezuela, ja neviem, kto ešte nevydáva. Kto tam nechce utekať? No tí, čo budú utekať, lebo viete, čak už po niektorí podchádzali, hej, ale oni nechcú utekať tam do krajín, ktoré nevydávajú, oni chcú utekať na francúzsku rivieru. Hej, oni chcú sedieť na francúzskej riviere, my sa tu budeme tlcť, budeme tu, ja neviem, rozbíjať, niekto bude tu rozbíjať výklady, budeme tu mať sociálne nepokoje a niekto sa bude škeriť z francúzskej riviery, ale vy ho z tej riviery nedotiahnete naspäť, lebo tie procesy, ktoré by vyústili k tomu, že ho môžete za niečo stíhať, oni chcú teraz mariť a to robia. No a čo je zlé na tom zrušiť špeciálnu prokuratúru, keď vieme, že nie je to úplne štandardný prvok v rámci aj napríklad Európy, majú niečo podobné možno v nejakých dvoch štátoch. Je to také zlé, keď dajme tomu aj v iných štátoch ten štát dôveruje jednej prokuratúre alebo štátnemu zastupiteľstvu, aby riešila všetky veci nejako u nás, že sme jej tak trochu nedôverovali, tak sme vytvorili na to ďalší úrad? Vždycky je dôležitý časopriestor, hej. Čas, priestor a kto to hovorí. Prečo Smeru doteraz, viete, 20 rokov či koľko je tu špeciálna, hej. Pokiaľ tam mali Kováčika, mistr zametač, tak tu nikomu špeciálna nevadila. Viete, že no, akože len to bralo peniaze, nič to nerobilo a bolo všetko v poriadku. Hej, teraz, keď sa to rozbehlo a niečo to robí, no, tak to začína vadiť. Takže, viete, keby Smer pred 10 rokmi povedal, že treba zrušiť špeciálnu prokuratúru, no, tak by možno kvôli tomu nebol taký cavik. Hej. Ale dneska zrušiť špeciálnu prokuratúru sa javí, a nielen javí, ono to aj skutočne je, absolútne, absolútne účelové. No ale oni to hovorili pred voľbami, že možno sa musia vysporiadať so sobou Daniela Lipšica, padali tam aj informácie, aj keď tak pokutne, myslím, že to povedal prvý práve minister vnútra Matúš Šutaj Eštok v relácii Na telo, že takéto niečo by mohlo byť zrušené. Prečo to nie je proste legitímna ich predstava o tom, ako by malo vyzerať Slovensko, keďže vyhrali voľby? Veď cieľom zvolených politikov je meniť štát. Viete, no tá, už tu bol jeden, ktorý, nech mu je zem ľahká, umrel na schodoch nemocnice a pritom dovtedy
tie nemocnice, robil s nimi, čo robil. To, a on to povedal, že vyhraj voľby môže všetko. Stále sme západ, sme demokracia, hej, sme v Európskej únii, nie sme úplne čistokrvná západoeurópska demokracia, hej. Pretína nás tu niekde tá Byzancia, ale nemôžeš vyhrať voľby a robiť všetko. Akože, viete, ak vadil Lipšic, mali riešiť Lipšica, ale nemôžete s vaničkou vyliať aj dieťa. Viete, že nie, ako toto sa javí, a hovorím, neopakujem, nie javí, ale je účelová záležitosť. Potrebujú upratať, potrebujú to zosekať, potrebujú zmariť nejaké vyšetrovania. Potrebujú to poodpúšťať. Tých, ktorých sa už nedajú zachrániť, potrebujú, aby to netrvalo dlho. Hej, potrebujú to, pri najhoršom to ešte zamnestuje nový prezident. Proste potrebujú po sebe upratať, aby na tej francúzskej riviere bol kľud a pokoj. Ak by to prebiehalo riadnym legislatívnym konaním, bolo by to za vás v poriadku? No, není to v poriadku ako to, čo chcú robiť. Že zrušiť UŠP, hej, Úrad špeciálnej prokuratúry. Ani riadnym legislatívnym konaním by to za vás nebolo. No nie, teraz to smrdí na dvakrát. Ono to smrdí ako systémovo, že to je problém, a ešte to robia skráteným. Čiže to smrdí akože krát dva, hej. Ale to neznamená, že keby to šlo normálnym, že je to v pohode. Akože, viete, oni to teraz tu všetko narýchlo. Ja tej taktike, stratégii v zásade rozumiem, len je perfidná, hej. Že teraz je advent, hej. A oni sú tam veľkí sú tam všetko tradicionalisti, birmovaní a ja neviem čo, že proste v čase adventu nemôžete rúcať štát. V čase adventu sa máte stíšiť, hej, máte ako očakávať príchod a nie robiť toto, čo oni robia. A oni viete, že pod tým hej, chcú využiť to, že ľudia sú v tom adventnom nastavení na niečo úplne perfidné. Ako za celé zlé. No a sú ľudia v tom adventom nastavení? Máte problém ich dotiahnuť na protesty? Alebo ste boli s účasťou na to minulotýždňovom spokojní? Viete čo, úplne super. Ako to znamená, že je tu vôľa. Hej, vtedy to tých politikov nabíja. Hej, lebo vy tiež potrebujete získať energiu a získate od tých ľudí. Viete, že také márnosť, nadmárnosť, keď robíte, to tej energie nepridáva. Takže toto je úplne fantastická vec, že sa to tu podarilo. Hej, tak narýchlo, v takom nejakom aj improvizovanom móde a tí ľudia tam prišli. To je akože super, to je dobrý kapitál do budúcna. Spomína sa aj to, že opozícia nie je v tomto jednotná. Vieme, že Matovič robí protesty. Myslím, že každý deň pred Národnou radou. Vy zas robíte to na takej týždňovej bázi, to vyzerá, teda KDH, Saska a Progresívne Slovensko. Nebol by čas ukázať, že ste v tomto nejakým spôsobom jednotní? Viete, to je taká jednota, nie jednota. Viete, jednota je, teraz je to úplne v pohode, ako to je. Ako tri parlamentné strany proste to robia, hotovo. Hej, a Igor Matovič však nech robí, čo... On má tiež prísne za tie, oni sú tiež traja. Hej, však je tam to Olano, čiak sa volajú teraz o Slovensko, Kaučka a Za ľudí, tak tiež sú traja. No tak dobre, tak oni sú o niečo slabší. Však ja by som to, keby, viete, keby ja som bol úplne, že ja by som to, OK, však robte, však v poriadku, však robia, veď nikto... A my robíme, hej, to úplne v poriadku. A akože vytvoriť nejaký pocit umelej jednoty môže byť problém. A hovorím špeciálne v nastavení s Igorom Matovičom. Bude toto podľa vás stačiť, alebo postupne, ako sa bude blížiť štedrý deň, už ľudia budú mať menej a menej chuť chodiť na protesty a keď prejde toto sviatkové obdobie, už si na to ani nespomenú? Je to možné, akože niekto s tým úplne kalkuluje a to ja hovorím, že to je na tomto perfidné, že proste v advente, v tomto nastavení, oni to všetko, oni nie sú blbí, pardon, že oni fakt to robia dobre. To, že bol včera Robert Fico v tej väznici, to, že sa nevylučuje, že bude mimoriadka, viete, no je to také silné. Nerobia to zle, robia to dokonca, by som povedal, že chytro, hej, ale my musíme byť chytrejší, hej, my musíme byť chytrejší a viete, a my sme v práve, hej, my sme v práve, ja si dovolím tvrdiť, že opozícia teraz naozaj v práve, akože to, čo idú robiť, je únos štátu a my sa tomu musíme postaviť, politici sa musia tomu postaviť, ale viete, sila politika je v tom, že koho má za chrbtom, hej, že či pred pódium, alebo za chrbtom, keď nie je na pódiu, že koho zastupuje a keď to cíti, že zastupuje, tak... Viete, tie oči máte silnejšie, ten výraz máte silnejší. A takže je dobré to, čo sa deje, že tá emócia existuje. Či bude chladnúť, alebo bude gradovať, úprimne poviem, nevieme, aj podľa toho, že čo sa bude diať. Hej. Teraz je dôležité, aby dnes, neviem, keď toto budete vysielať, dnes útorok, aby prišlo veľa ľudí tam, kde tie zhromaždenia sú a to bude veľmi dobrý signál. Fico je v strehu. Hej, je v strehu, je to vidno. No dobre, ale... Čo si viete predstaviť, koľko tých ľudí musí prísť, v koľkých mestách, aby to teda s nimi pohlo, lebo vieme, že mali sme tu kopec rôznych veľké protikorupčné pochody, ale nakoniec vlastne tá sila tých protestov sa ukázala až
po vražde Jana a Martiny, kde to bolo obrovské, masové, naozaj po celom Slovensku, a ešte tam mali problém trošku s jedným z koaličných partnerov, ktorý teda sa všeliako krútil, ale nakoniec aj oni boli aj pod tlakom jeho, takže to asi neočakávate dneska. Tak čo by sa muselo vlastne stať, aby to vôbec zahlo s nejakou mienkou? Koľko ľudí tam musí chodiť? Ako dlho to musí trvať? Viete, takto, že ono nie sú tak silní, ako boli. Ja som zažil Smer, keď bol 83. Hej, to bola skala. Teraz sú slabí. Hej, je ich 79. Je to zložené z troch strán, 10 frakcií. Hej, že proste tamto sa za chvíľku bude utekať. Sú tam aj ľudia, ktorí sú pri rozume. Hej, ľudia, ktorí vlastne nie sú ochotní dať všetko na oltár preto, aby ja neviem, niektorí ľudia neboli trestne stíhaní. Hej, že proste... A to je prosím vás kto? Viete čo, vedel by som menovať ľudí, ktorí podľa mňa nepôjdu na hranu. A ja určitý moment povedia, OK, tak buď to Balím. Tomáš Drucker? Tomáš Drucker, veľmi dobre ste to povedali. A nielen on, tak. Hej, čiže, áno. A viete, aj Robert Fico to vie. Hej, aj Robert Fico to vie. Čiže je tam taký ten bod zlomu niekde nastane. Hej, kedy zistí, že ešte sa to dá, ešte sa to dá a teraz sa to nedá. A on je tak chytrý, že potom on aj zaverí na ústup a uvidíme, čo vlastne ten ústupový mód bude. Hej. Ale teraz je našou úlohou ho dostať do ústupového módu. Hej, lebo je na koni, ale musí začať ústupovať. Dobre, tak to sú tie protesty. Čo viete spraviť v parlamente? Podarili sa vám nejaké obštrukcie? Toto ale sa asi nedá dlhodobo s týmto nejakým spôsobom vyťaziť, alebo dá? No, vieme, že tu vládla aj menšinová vláda v minulosti, teda minulé volebné obdobie, a tam sa robili rôzne kreatívne kusy, aby aj tá menšinová vláda vlastne bola schopná schvaľovať zákony. Takže je toto vôbec taká sila, ako stvrdíte? Takto, no niečo robiť sa dá, však najľahšie je sa vzdať. Tam je dôležité veľmi to, že keď sa im to začne rozsypať, aby niekto od nás nezabral. Hej, to je kľúčový moment, hej, lebo Robert Fico s tým aj trošku kalkuluje na pozadí, hej, že keby sa jemu začali niektoré veci rozsypať a chýbali by mu 4 a 5, no tak načrie do žriediel opozície a že pomôžte, prichádza ten čas. No a tu je ten kľúčový moment, hej, že nikto sa nesmie nechať zlákať. Hej, že proste, aby on suploval, ja neviem, neposlušných hlasákov alebo SNS-ákov, že teraz ide pomôcť Ficovi. Ale ono sa to tak, viete, to sa tak nebude volať. Bude sa to volať vzletne. Bude sa to volať záchrana štátu, záchrana rodiny, tradície, neviem. To je slovička, to už niekde vymýšľajú, alebo už sú vymyslené. Ale princíp je jednoznačný, hej, že proste ich 79, čo nie je veľa, dvaja ochorejú, dvaja sú na služobke po väčšine. Hej, a keď si ešte dvaja postavia, alebo traja postavia hlavu, že do toho oni nejdú, no tak sú slabí. Hej. A čo majú, akú možnosť? Majú možnosť načrieť ku nám, keď my nepustíme, je koniec. Naražete trošku na KDH, kedy ste hovorili o ich predsedovi, že má majetok, ktorý vlastne, na ktorý nemohol zarobiť, a hovorili ste o ňom, že tým pádom je vydierateľný? Už som si trošku, viete, ja pripúšťam, že som trošku zaujatý aj k osobe manželov Majerského Lexman, že a už by som sa ako vzdialil, už nechcem sa nechať vtiahnuť do toho, ale či teda vecne, kde môže načrieť Robert Fico, hej, tak podľa mňa do Sasky nemôže načrieť, hej, do PSK si nemyslím, že môže načrieť. Do Olana, i keď prísne vzaté, není väčší spojenec Roberta Fica obrazne, hej, ako Igor Matovič, oni sa jeden druhého potrebujú. Tak tiež si nemyslím, že by z pohľadu hlasovania, tak tam zostáva len a len KDH. Tak treba im držať palce, aby sa nenechali vtiahnuť do hry, ktorá sa nebude volať, že pomôžte Robertovi Ficovi toto prežiť. Bude sa volať záchrana tradičnej rodiny alebo neviem, tradícii Slovenska. No vyzerá to, že minimálne ten volebný systém meniť nebudú chcieť, pretože to nevyhovuje ani Andrejovi Dankovi, ktorý nemá tú silu obsadzovať tie regióny. Ale vy ste boli predsedom KDH. Má to nejaký význam, nejakú logiku? Mali ste to v programe, keď ste vyviedli KDH, aby sa teda vyberala časť parlamentu, dajme tomu väčšinou, a časť v regiónoch? Priamo? Áno, ja som na tenkom ľade tuná, čiže, ale znova je určitý časopriestor, kedy a čo hovoríte. A teraz pristúpiť k tej zmene volebného systému, tak ako to nejako prezentoval Smer, Hlas, teda zastúpení, tak nedáva logiku. Teraz je to v poriadku tak, ako to je.
Takže som do, svojím spôsobom je dobrý, je spojenec pre túto chvíľu bol Andrej Danko, hej, že vlastne sa to diať nebude. Ale to neznamená, že v určitý moment my sa nejakým spôsobom nejako k tej otázke máme, možno nechcem hovoriť, že cez Košice, ale nejako ešte nechať žiť, hej, a o nej sa rozprávať. Tak. Spomínali ste Miriam Lexman, o nej sa uvažuje ako možnej kandidátke na prezidentku. Čo vy na to? Viete, ja som ju spomínal len v kontexte, že... No ja sa vás to teraz pýtam a... v tomto kontexte. Chcel by som sa vyhnúť jej osobe. Mám na ňu svoj názor a chcel by som sa vyhnúť. Akože podľa mňa, ak konzervatívny priestor má niekoho nominovať, tak myslím si, že sú ďaleko lepšie osoby, ktoré môže nominovať. Kto napríklad? Ďaleko lepšie osoby sú. Neviete povedať konkrétne. S čistejším príbehom, s tým, čo... Viete, toto je presne to, čo... Tu sme mali toho Kufu, ktorý, ja neviem, čo tu išiel robiť, intronizovať Ježiša Krista. Viete, sú ľudia, ktorí inšpirujú príkladom, hej? To, čo hovoria aj žijú. Toto je dôležité. A ja si myslím, že keď konzervatívny priestor chce niekoho nominovať do funkcie prezidenta, tak ja si myslím, že s konzervatívcom nájdete niekoho, kto to, čo hovorí, aj žije. Inšpiruje príkladom. Vy ste hovorili aj Pellegrinimu, že teda mal by sa vzdať funkcie, pokiaľ chce kandidovať na prezidenta, ale to nie je úplne bežné, nie? To by bola zásadná strategická chyba, keby nechcel získať ten mediálny priestor len v záujme nejakej teda férovosti. Možno aj pán Korčok, keby bol v tom momente v nejakej funkcii, tiež by sa aj nevzdal. Asi áno, ale viete, že keby sme chceli byť férovi, tak ak by, a viete, niekedy môžete chcieť od politika aj bol férovi, hej, tak ak by chcel byť férovi, tak to urobí. No ale neurobil to. A práve naopak, veď tú kampaň platí štátny rozpočet. Hej, však všetky 13. dôchodky, teraz šialená dotácia energii v sume 1,3 miliardy eur dostal vedľa pani Sákovej. Viete, že ako to dávalo logiku, že predseda parlamentu stojí vedľa pani Sákovej pri ohlasovaní stupidného riešenia, šialeného riešenia, to si Brunej nedovolí, to si Norsko nedovolí. Slovensko chudobné si to dovolí, hej, že proste dotuje každému a všetko a je úplne jedno, bazény, výrivky, hej. A kto tam stál? Pellegrini, hej, že proste to je jasná kampaň za peniaze štátneho rozpočtu. A to, ale hovorím, na Slovensku áno, ale vo férových entitách, vo férovom prostredí, vo férových krajinách nie. No a nenašli na to predsa nejaké zdroje v rámci toho ich konsolidačného balíčka? Aké? Ja viem, že je to zvyšovanie daní, ale proti ktorému teda je Sulík je zásadne, je to pre neho červená čiara, ako to máte vy. To nie sú predsa dane nedotknutelné, dá sa s nimi hýbať nahor aj nadol, a keď je taká situácia, že treba tie peniaze, tak prečo toto nie je nejaký čo, výška konsolidácie nezodpovedá miere rozhadzovania. Hej. Čiže aj keby vybrali to, čo si myslia, že vyberú, tak stále je to málo, čo už porozhadzovali a plánujú rozhádzať. A viete, a už v tom, čo predstavili, sú úplne blbosti. Však som rád, že pán minister financí to dnes uznal. Mali daň z dividend, ktorý zvyšujú zo 7 na 10. V poslednej dekáde roku 2023, v posledných 10 dňoch, dá sa povedať, a viete, čoho sa mala týkať? Aj účtovného obdobia 2023, to znamená tohto. Čo je úplne šialenstvo, že to je retroaktivita jak vyšita, to je učebnicová retroaktivita. A tak som rád, že dneska uznal, že to teda takto nedajú. No, ale tam plánovali 5 miliónov. Podľa mňa a v nejakom stupne, že tie 3% nárastu dane z dividend nás vyjdu šialene draho, lebo to na imidži krajiny spôsobí strašné, by som povedal, že rýhy, hej, že im to za to stálo. Zrušiť sviatok je 15 miliónov, viete, čiže áno, konsolidujú preto, aby sa tvárili, že oni nechcú konsolidovať. Oni chcú rozházať, koľko ich to pustí, aby bol kľud, kým upracujú USP. To je celé. Potrebujú. A potom budú konsolidovať viac, alebo? Nie, potom sa uvidí. Viete, potom sa to môže celé zrútiť, lebo ja to poviem tak, viete, v tom šialenom populizme, ktorý sa rozbehol, vy to už neviete zabrzdiť. To už sa nedá zabrzdiť. To už musí len naraziť. Hej? A otázka stojí, že ako a kedy to narazí a aké budú škody. Hej? Proste to už neviete. Viete, vy ste tých ľudí nabudili. Tu pomaly všetci majú na všetko nárok. Hej? Tu budú ľudia za chvíľku kričať, že teda, že ja mám hypotéku drahú, dajte mi, leasingová splátka na auto, dajte mi. Je tam aj nejaká pomoc s hypotékami v rámci. No a však to je šialenstvo. Viete, čo schválil parlament? Parlament schválil sociálnu dávku. Pomoc pri platení úrokov pri hypotékach sa volá, bude transformovaná a bude ju vyplácať úrad práce,
cez ministerstvo práce a sociálnych vecí. Bude sa to volať sociálna dávka. Viete, čo sme my urobili? My sme sociálnu dávku naviazali na komerčný produkt, lebo hypotekárny úver je komerčný produkt. A ešte, aby toho nebolo málo, tak na produkt konkrétnej firmy. Lebo vy tú sociálnu dávku dostanete iba vtedy a len vtedy, ak zostanete v tej firme, kde ste si ten komerčný produkt zobrali. Ak by ste zmigrovali, tak už ho nedostanete. To je šialenstvo, to je v rozpore. Viete, tu je to také obľúbené, že common sense, že zdravý rozum, sedliacky rozum. Sedliacky rozum hovorí, že to je blbosť. Hej. Slovenské právo podľa mňa hovorí, že to je blbosť. A európske právo musí normálne zhorieť do tla, keď toto prejde. No ale aj Saska ohlasovala nejakú pomoc teda ľuďom s hypotékami. No hej, ale v inom rytme, úplne inom nastavení. Nie tak takom, ale tiež by si človek povedal, že pre vás je to absolútne nedotknuteľné, toto je nejaká súkromná sféra, nech si každý rieši hypotéky, viete, ako to myslím, a nie, že bude sa pravicová strana dotovať hypotéky. Viete, ako to vyriešili bolševici u nás? Vyriešili to tak, že vlastne zastavili migráciu, to znamená, zaviazali sociálnu dávku na v konkrétnu zmluvu, to znamená produkt konkrétnej komerčnej firmy, banka je komerčná firma. A viete, čo spravili? Vlastne zabetonovali tie úroky. Prečo by banka bola nútená, keď vy jej nemôžete urobiť protiponuku, keď nemôžete zmigrovať do lepšej banky? Na čo? Teraz jasné, že nikto nezmigruje, lebo nedostane tú sociálnu dávku, tých 150 eur. Hej, čiže vlastne oni spôsobili to, že tie úroky sa nebudú znižovať. Zasiali do trhu tak babrácky, že babrácky si to ani nemôžete urobiť. Urobili ešte okrem iného, to znamená tí, čo zobrali hypotéky, čiže pomohli bankám. A teraz ešte viete, čo idú robiť? Idú pomáhať developerom. Viete prečo? Lebo trh zamrzol. Trh zamrzol, ľudia čakajú, hej? A dobre, že čakajú. A ja keď môžem aj tu využijem tú príležitosť, čakajte, lebo je to celé bublina. Viete, čo robí bublina? Bublina musí prasknúť. Nemôže stáť aj v Bratislave, ani na Slovensku niečo toľko, ako niekde inde v západnej Európe. Nemôže to stáť, lebo to nie je ani z takých materiálov postavené, ani na takom mieste postavené, aby to toľko stalo. Čo to znamená? Je to bublina. Treba len počkať. A toho sa aj developeri, aj títo boja, že to prasne a tie ceny prudko budú padať. Čo urobil Smer? Pomáha developerom tým, že proste vytvára, rozmrazuje ten trh, že pri nových zmluvách, pri nových hypotekárnych zmluvách proste bonifikuje, hej, 100 eurami mesačne. To znamená, to môže byť ten kľúčový moment toho človeka, ktorý sa teraz rozhoduje zobrať hypotéku, nezobrať hypotéku, že tých 100 eur mesačne mi dá štát na úroky, tak sa zlomí. Ale ja môžem povedať, nerobte to, počkajte, lebo je to hra nervov, kto dlhšie vydrží, hej, to musí padnúť dole, lebo to nemá mať prečo tú cenu. Nemôžu u nás stať byty nehnuteľnosti toľko, čo na západ od nás v niektorých vyspelých krajinách. Nemôžu. A keď stoja, je to bublina. Bublina musí zákonite prasknúť. Aj keď ju Smer bude dotovať peniaze na všetkých. Čiže chceli pomôcť hypotékach, pomohli bankám, hej, aby nemuseli znižovať úroky, pomohli developerom. A áno, pomohli aj niektorým ľuďom, ktorí vlastne bude sa im to dotovať, ale prísne za to. Keby nezmrazili to migrovanie tých hypotekárnych zmluv, tak ten trh by možno klesol. Čiže im by to bolo možno na nule. Myslíte, že európske inštitúcie zasiahnu do tohto procesu? Alebo to je len v nejakej deklaratórnej rovine nejaké odporúčania, varovania Európskej komisie, ale že to v Picovi tak povedať prejde? Bojím sa, že tak trošku sme v úzadí, lebo viete, teraz máme Ukrajinu, proste sa to valí, hej, je tých problémov je dosť a viete, že tam nejaké Slovensko, hej, že v takom závetri si to možno on obšlapal, hej, že súhlasil so všetkým, toto vám podpíšem, za to vám zahlasujem, toto vám nebloknem, len mi dovolte si doma upratať. Bojím sa, že by to tak mohlo skončiť, ale som dobrej viery a nádeje, že to tak nebude. No, ako hovorí jeden komentátor, nádej je to posledné, presný, čo vám zoberú. Presný opak racionálne očakávaného výsledku. Každopádne, pán Hlina, ak chcete niečo na záver dodať našim divákom, máte priestor na tú kameru. No teraz už len možno naozaj, že ak je advent, tak treba si ho užiť. Bude z politického hľadiska, bude naozaj, že dynamické a nebude to mať s adventom nič spoločné, ale stále je toto dlhšia tradícia. Hej. Tak chcem ľuďom popriať všetko dobré, šťastné a veselé. A v tom novom roku bude ťažký, treba to korektne povedať, bude ťažký. Nebudú peniaze, tak nech to nejako zvládneme. Ďakujem pekne. Ďakujem za rozhovor.